Hokejisté olomoucké Mory zahájili ostrou část přípravy na novou sezonu 2 přátelskými zápasy. Nejprve v Pelhřimově prohráli v prodloužení s Duklou Jihlava 3-4 a potom doma porazili Vlky z Žiliny 2-1. Myslím, že to boli typické zápasy, prípravy a pretočili sme hráčov, videli sme teda už väčšiu časť hráčov a samozrejme niektorí chlapci dostali aj voľnú, ale tým, že sme v plnej príprave tento tretí týždeň, tak si myslím, že boli tam aj dobré veci a samozrejme aj chybičky aj na obidvoch stranách, ale myslím, že chlapci pracovali a tie zápasy nám už dávajú nejaký ten prvý obrázek. Tá intenzita, ten prístup k tomu, koncentrácia, a si myslím, že chlapci jasne nabiehajú tým, že je to mužstvo poskladané na novo a je to toto mužstvo sa tvorí, dá sa povedať, tak myslím, že veľa pozitívnych vecí, reagujeme na to dobré, chceme sa zlepšovať v tých veciach, čo sme natrénovali, samozrejme nejaké veci sa ešte nestihli a myslím, že troška lepšie si pomôcť v tom zakončení. Na tom chceme pracovať stále, aby sme si pomohli, aby sme prípadne superovi odskočili a boli teda efektívnejší. A co čeká Moru v nejbližších dnech? Budeme samozrejme trénovať, do konca týždňa už nemáme zápas, ale tréningami nabehneme už viacej na také aj systémové veci. Samozrejme budúci týždeň už máme zápasy, že už budeme pracovať aj na tých špeciálnych tímoch troška tým, že ten počet sa nám zmenšil. Niektorí chlapci, tí, čo nám vypomohli, boli súčasťou tej prípravy, už odišli, máme tam nejaké zranenia, ale myslím, že takto nastavíme, aby sme už mali také tie spoločné tréninky, aby sme tie systémové veci preberali častejšie. V dalších přípravných zápasech se Mora utká s Hradcem Králové, polským Tychy, Třincem a Vítkovicemi. Ostrý start si pak odbude ve středu 10. září v domácím zápase s třineckými oceláři.